máš oheň, hrdina? Ne, ženy treba jebať. Čau. Už sme tu! No konečne, ty kokot. Však už sa mi aj spotili lála, a.k.a. vajca. Tento chalan je šaman? Áno, to som ja. Som si dojebal, že toto je like spiritus. Šaman! OK, tak ty mi vieš vyliečiť môjho smažačika? Jasné, chalani, použijem svoju sexy akupunktúru. Ale najprv party! Kokot, čo si spravil teraz? Sorka. Ty si mi zlomil ego. Ty jebo. No díky. No díky ty. Akože teraz musím ísť do obchodu. Neplač, Miško, neplač. Pôjdeme do guličiek. Rozlúč sa s kamarátmi. Čaute! Čauko. A ideme nakupovať. Čo hovoríte, pán Topánky? Jupi, pôjdeme do Falusu. Do Eurodiery. Do Falusu. Eurodiera. Falus. Eurodiera. Falus. Nemaračím. Hej, nehádajte sa. Milujem vás obidvoch. A ideme do Jurského parku. Tak, ako sa cítiš? Povstal som z popola, sranda to nebola, ako fér.